V tejto krátkej ukážke si ukážeme polovnícku kapsu s motívom hlucháňa. Jedná sa o celokoženú tašku s remeňom, ktorý sa dá prispôsobiť na dĺžku. Kapsa sa uzatvára na kovovú pracku. Vo vnútri sa nachádza jedno vrecko. V prípade, že chcete špeciálne potešiť niekoho výnimočným darčekom, napríklad tu máme návrh, podľa ktorého sme dali vyrobiť predlohu a podľa tejto predlohy sme dali vyrobiť koženú brašňu. Táto kožená brašňa s murárikom je takisto celokožená. Na požiadavku zákazníka má vo vnútri dve prepážky, čiže tri vrecka. Je to celokožená brašňa prírodnej farby s motívom murárika. Špeciálny darček, ktorý poteší nielen polovníka, polovníčku, ale asi každého, kto má vzťah k prírode a ku koži.